tomto roku pribudne v dvoch lokalitách Holíča 13 drevín. Prvým osadeným stromom je symbolická lipa, ktorá bude tvoriť súčasť ulice Márie Terézie. 11. novembra ju spoločne zasadili primátor Zdenko Čambal a riaditeľ spoločnosti Eichmann Automotive Slovensko Klaus Beš. Firma Eichmann, ktorá svojou výrobou a fungovaním predstavuje takú určitú environmentálnu záťaž pre ten priestor, ktorom funguje. Áno, to je poprvé. Po druhé, je dobré, že si to uvedomuje a už tretíkrát poskytla finančné prostriedky, trikrát zhruba po 2000 eur na zlepšenie životného prostredia v meste Holíč. Ja, das ist jetzt relativ einfach. Der Symbol ist, dass die Firma Eichmann... Je to vlastne symbolom toho, že firma Eichmann je zadlžená alebo dlží niečo Holíču za to, že tu sme a je zadlžená aj životnému prostrediu a týmto chceme podporiť zlepšenie prostredia. Okrem predstaviteľov mesta Holíč a spoločnosti Eichmann Automotive Slovensko sa na slávnostnom sadení lipy zúčastnili aj žiaci z Holíckej základnej školy na Školskej ulici. Ich účasť bola viac než symbolická. Tak, jak bývajú tie súťaže environmentálneho charakteru, zbere papierov, tetrapakov a tak ďalej, je nutné, aby sme toto vštepovali tej našej mládeži, tým našim najmenším hned od malička. Vidíme, čo sa globálne vo svete, čo sa týka životného prostredia a environmentálnej problematiky, deje. Takže toto je veľmi dobré a tak, ako aj povedal pán riaditeľ Beš, že býva zvykom, a to býva zvykom aj u nás, že keď sa narodí malý človečik do rodiny, že sa zvykne posadiť strom, tak aj dúfam, že toto tie malé deti počuli a že v budúcnosti v tejto tradícii budú pokračovať. Takže sa tu snúbilo to mladé, malé, ktoré bude spoločne rásť s tými stromami do krásy, mladosti a síly a som presvedčený, že aj oni budú správni pokračovatelia starostlivosti o životné prostredie nielen v meste Holíč, ale na celom Slovensku. Otázka životného prostredia a rozvoja Holíča nie je spoločnosti Eichmann ľahostajná. Dôkazom toho je aj podpora výsadby drevín v meste, na ktorú prispela doteraz už dvakrát, v celkovej sume takmer 4000 eur. Ďalšími takmer 2000 eur podporila v tomto roku, okrem už spomínanej ulice Márie Terézie, aj výsadbu drevín na Palárikovej ulici. Stále toto budeme rozvíjať, uvidíme, akým smerom to pospeje. A sme vždy pripravení s mestom Holíč a s pánom primátorom Čamom viesť ďalšie diskusie o tom, čo by sme mohli zlepšiť a čo by sme mohli urobiť pre Holíč.